ešte dokončiť to je... Dobre, čaute, ideme to dokončiť ešte raz. Dobre, tak toto je tá hra. Volá sa, že 99 nocí A čo je za hovadinu? Čo robíš? Čo mám jak zobrať? Počkaj! Ja to neznášam, babo! Fú, musím dať ko? Daj to, čo si nemyslím. Lebo si vieš čo. Jak tam to? Čo to je? Na čo mi je toto drevo? To mám dať detkovi? No, však to je hra ináč. Pesničkový kanál. No to čo je? Že tu... No, Ale Radko, nešušnuj si toto. Nešušnuj. Radko. Nedávaj to. Nedávaj to! Dobre, poďme donatáčať, bába. No. Jo, to ten stom jak padol na storády. Fečko, zase? Čo mi to tu ukazuje? Fečko. Jej, na festro. No pane, takže počkajte. Toto mi Alexko vyšle. No, Radko. Pardon. Náš telefon mi jedným. Jeho bratranec sa volá Alex. A tento tu sa volá Radko. Nebojte sa, ja som není Alex. Ja som Radko. Malovec. A volá sa na Robloxe. Musím Radko. Ty si. Ty niekto sa mi chce joinúť. To je, že jojno malaka. To je Vicky. Hej, ty čo robíš? Dobre, končíme. Dobre, počkaj. Počkaj ešte. Prežila si 2 životy, výborne, gratulujem ti. Ja by som prežila aj 200. Však tu je one. Či jedna, jak sa to hovorí po anglicky. Nechod do toho ohňa, čo ti šíbe. Ježiši. Dobre, ja to kašlem. Vypni to. Ja to kašlem, ja toto nebudem hrať. Buď ticho. Toto bola posledná časť.